Je to ďalší diel série Ukrajinský zjetým. Som v kapitole Koníček. Behať a spievať. Biegate i spievate. Ja neľubľu pihaty. Nerád behám. Fotografovať. Fotografovate. Ja ľubľu čítati. Rád čítam. Cestovať. Podorožovate. A fotografovať. I fotografovate. Ja ľubľu hotovati. Rád varím. Tancovať a spievať. Tancovate. I spievate. Písať a čítať. Písate. I čítate. Rád spievam. Ja ľubľu spievate. Rád cestujem. Ja ľubľu podorožovate. Nerád tancujem. Ja ne ľubľu tancovate. Nerád píšem. Ja ne. Nechcem písať. Хочу писати. Rád píšem. Ja ľubľu písati. Nerád bežím. Ja ne ľubľu biegati. Rád tancujem. Ja ľubľu tancovati. Chcem variť borš. Ja хочу готувати борщ. Čo rád čítaš? Čo vy radi čítate? Що ви любите читати? Perfektne.